Mr. Nesbo. Máme tu pána Zazňaka. Dobrý deň, pozdravujem vás. Tak dovolte mi, pán Nesbo, aby som vás v mene nás všetkých, vašich fanúšikov, tu privítala v mene knihkupectva Pantarej a v mene vydavateľstva IKAR, ktoré vydáva vaše knihy v slovenčine. Tak a skôr než ako jedna z prvých fanúšičok tu odpadnem. Dovolte mi, aby som vám predstavila pána generálneho riaditeľa Petra Kočalku, ktorý je generálnym riaditeľom knihkupectva Pantarej. Pani Gabrielu Belopotocku z IKARu už poznáte. No a dovolte mi, aby som vám takisto predstavila ďalších dvoch fanúšikov, ktorí patria medzi VIP osoby tu u nás na Slovensku. Je to populárny spisovateľ, úspešný Jozef Banáš. A taktiež mi dovolte, aby som privítala na pódiu úspešného slovenského herca Martina Mňahončáka. Áno, Martin Mňahončák už povedal pánovi Nesbovi, čo ho s ním spája. Pre vás všetkých, ktorí nie ste až takými fanúšikmi audiokníh, ale ja to vrele odporúčam. Martin Mňahončák práve načítal audioknihu Snehuliak, ktorá je, ako iste viete, ako to iste máte prečítané tiež od pána Jo Nesbova. Pán Nesbo, vy ste sa ocitli tu na Slovensku v čase, keď vydavateľstvo IKAR oslavuje 25. výročie svojho založenia. Ja tak som podľahy IKAR Pri tejto príležitosti sa uskutočnila aj narodeninová oslava, na ktorej boli odovzdané ocenenia. No a medzi ocenenými ste boli aj vy za predaj 200 000 výtlačkov v slovenčine. Keďže vtedy ste tu neboli, bolo vám to odovzdané symbolicky a my sa veľmi, veľmi tešíme, že teraz vám toto ocenenie môže byť odovzdané aj fyzicky. Keďže všetci vieme, že máte radi lezenie po skalách, máte radi hory, odneste si od nás zo Slovenska za váš veľký úspech a za vďaku, že ste a že my vaše knihy poznávame už aj v slovenčine. Odneste si od nás zo Slovenska na pamiatku takúto skalu, ktorá je výtvorom nášho renomovaného výtvarníka Štefana Porubena a odovzdávam ju pani Gabriela Belopotocká. No a ešte tu pre vás niečo máme. Áno, táto skala je ťažká, it's really heavy. Ale ako môžete vidieť, pán Kočalka má v ruke tiež niečo pre vás. Je to špeciálny alkohol zvaný Drienkovica. Je to z ovocia. Dovolím si tvrdiť, že takýto alkoholický nápoj môžete piť a môžete získať len na Slovensku. Pretože Drienkovica sa vyrába... Yeah, it's like because you want you to come back, you know, to get some more. Takže toto je Drienkovica, ktorú vám venuje generálny riaditeľ pán Pantarej, pán Peter Kočalka. No a teraz si myslím, že by sme mohli pristúpiť k tomu, kvôli čomu tu sme, na čo sa všetci tešíme a nevieme sa dočkať. Dovolte mi však, aby som najskôr, aby si teda dali podpísať svoje knihy pán Banáš.
That's why they came to the stage, because they want to be the, the first, to have their book signed. So we can start now, probably. Yeah. First of all, I want to say thank you so much for coming out and meeting me here. For me, this is it's quite crazy because being a writer, you spend your time in a room just writing, spending time with the characters, and you never really imagine there being so many readers. And this is my first time to Slovakia, and I just been here for 20 hours or something, and I just had a wonderful time, and I've already become such a fan that I actually want you to beat Norway tonight, and that's from the bottom of my heart. Okay, hockey is not as big sport in Norway as it is here, so we can make a deal. If we let you beat us in hockey, will you let us beat you in soccer? Is that okay? Okay, thanks. Veľmi pekne vám ďakujem a som naozaj dojatý, že ste toľkí prišli sem. Pre spisovateľa je to veľmi nezvyčajné, keď sa z malej miestnosti, kde píše svoje knižky, dostane medzi toľkých fanúšikov, za čo som vám ja veľmi vďačný. A som na Slovensku asi len 20 hodín, ale už som sa stal takým fanúšikom Slovenska, že dnes večer z hĺbky môjho srdca prajem Slovensku, aby porazilo Nórsko v hokeji. A zároveň by som chcel s vami uzavrieť dohodu, že my vás dnes necháme vyhrať v hokeji a vy najbližšie, keď bude Nórsko hrať proti Slovensku futbal, zase necháte vyhrať Nórov. Takže dohodnuté.